Ahojte priatelia, dlhšie som sa neozvala, ale dneska by som chcela načať tému, ktorej som sa chcela venovať už veľmi, veľmi dlho. A to, ako pracovať so svojimi myšlienkami a so svojím mozgom, pretože často riešime situácie, nepoužívaj toľko mozog, nepoužívaj toľko myšlienky, riať sa srdcom, ale predsa ten mozog máme a je veľmi dobré ho používať, len je dôležité si uvedomiť ako. Pretože keď riešime nejakú situáciu alebo nejaký problém, tak náš mozog má tendenciu vyhodnocovať, tendenciu analyzovať, riešiť, prepočítavať, robiť štatistiky, robiť čo bolo, čo nebolo, čo sa stalo, čo sa mohlo stať. Dokáže nás zaviesť z jedného extrému do druhého extrému, dokáže nás vyvolať strach, dokáže nás vyvolať falošnú nádej. Proste keď sa necháme uniesť svojimi myšlienkami a ako by sme ich nekočírovali, neriadili, tak sa dokážeme zamotať tak, že vlastne sami seba uvedieme do stresu, depresí, smútku, letargie a proste prestaneme si vychutnávať život, pretože začneme mať pocit, že nič nikam nevedie a všetko je úplne na nič, pretože k tomuto vlastne, keď sa rozumne pozrieme na život, dospejeme. Ono je veľmi dôležité využívať mozog na vedomosti. Mozog je ako špongia, ktorá saje vedomosti, či už z kníh, či už z toho, čo sme počuli, z toho, čo sme videli, zo zážitkov, čo sme prežili. Je dobré využívať mozog na rozpamätávanie sa, na priraďovanie, dajme tomu situácii, že táto situácia už bola a teraz si spomeniem, čo som vtedy konal, aké to malo následky a takto používať mozog a na základe toho sa napríklad zachovať úplne inak, alebo vyskúšať iné riešenie, lebo si uvedomím, takto som to robila, nefungovalo to. Ono je veľmi dobré mozog používať na vedomosti a srdce používať pri rozhodovaní. Pretože mozog nám pri rozhodovaní dokáže vyhodnotiť možno najlepšiu možnú voľbu, ale nemusí nám vyhodnotiť tú správnu voľbu, pretože tú správnu voľbu cítime vo vnútri a vo vnútri cítime, toto som urobil správne. Alebo vo vnútri cítime, teraz nekonám správne, mám výčitky svedomia, nie je to dobré a viem, že idem proti sebe, alebo viem, že s tým súzniem, viem, že áno, toto je tá správna cesta. Toto nám dokáže povedať naše vnútro, naša intuícia. Aj keď rozum by nám povedal, si úplne blbá, prečo to takto robíš? Ale vnútri cítim, že je to správne. Takže mozog je dôležitý. Je dôležitý. Používať ho je dôležité, ale na vedomosti. Na to, že niečo viem a použijem to pri tom rozhodovaní. Ale základné slovo pri rozhodovaní by malo mať naše vnútro. Pretože to je akoby náš našepkávač. Intuícia je vlastne prepojenie sa so sebou, so svojím vnútrom bez ovplyvňovania mozgu. Hej? Keď sa naučíme rozlišovať, čo je z mozgu a čo je zvnútra, tak sa naučíme robiť správne rozhodnutia. Naučíme sa počúvať svoju intuíciu. Pretože počúvať svoju intuíciu, každý svoju intuíciu má. Ale nie každý ho vie používať, pretože neverí svojmu vnútornému hlasu. Pretože ten vnútorný hlas je u každého. Každý má niekedy pocit, toto som vykonal správne, toto by som robiť nemal, toto sa mi nepáči, že idem robiť, aj keď to napríklad robím, to tá intuícia nám nahovára a teda našepkáva, čo je správne, čo nie je správne, čo by sme robiť mali, s čím súznieme, pretože my to niekedy vieme krásne prelušiť svojimi myšlienkami, vieme si odôvodniť, teraz som spravil toto zle, ale ja sa odvodním, ale mám na to nárok, pretože kedy sa stalo toto a teraz ja si to vynahradím. Ale tak toto nefunguje, na to máme karmu, ktorá to vynahradí sama. Ale my tu nie sme na to, aby sme rozhodovali, kedy sme sa zachovali správne, kedy sme sa nezachovali správne a čo za to, že nám bolo ublížené, si môžeme vziať akoby. To je vlastne len odôvodňovanie si mozgu, ale vo vnútri viem, že či som konal správne alebo som nekonal správne. Vo vnútri cítim to našepkávanie, ale málo kto tomu našepkávaniu vie načúvať.
pretože tie myšlienky sú tak hlučné v tej našej hlave a tak silno nám do nej bijú, že niekedy nevieme načúvať svojmu vnútru a tým pádom máme problém robiť rozhodnutia. Tak nejak by som to chcela vysvetliť, neviem, či to je zrozumiteľné, ale proste takto nejak sa dá pracovať pri rozhodovaniach s myšlienkou a s intuíciou a nie je nič stratené, ak svoju intuíciu nepočujete alebo ak ju neviete zatiaľ počuť. Dá sa to trénovať úplne na úplne jednoduchých veciach, že keď idete niečo spraviť, tak sa zastavte a teraz si tak povedzte, čo cítim, čo si myslím. A toto skúste pozorovať a skúste aplikovať. Aha, teraz cítim, že toto je správne, tak to skúsim urobiť a budem teraz vidieť, aké to bude mať následky. Alebo si poviem, toto som si povedala v hlave, že je správne, spravím to a uvidím, aké budú následky. Áno? Toto si môžeme porovnať a keď budeme častejšie trénovať to, že teraz si tú situáciu nacítim, precítim seba, ako to vnímam, čo to so mnou robí, tak sa môžem naučiť tú intuíciu počúvať. A čím viac tú intuíciu budeme počúvať, tým viac budeme veriť sami sebe, svojmu odhadu, lebo odhad je to, čo cítime vnútri a odhadnem, čo mi našepkáva moja duša. Vlastne to je tá intuícia, že ja odhadnem a na základe toho, že minulo som to cítila takto, odhadla som to takto a bolo to tak poviem, aha, keď budem cítiť toto, tak toto viem, že tá intuícia mi hovorí toto. Ono to je vlastne ako keď sa učíte reč. Tiež keď sa učíte reč, tak viete, aha, toto slovíčko znamená voda, takže keď budem chcieť vodu, poviem toto slovíčko. A to je to isté s intuíciou. Aha, táto emócia znamená toto, alebo tento pocit znamená toto. A teraz viem, že keď mám tento pocit, tak teraz sa deje toto. A tak sa dá pracovať s intuíciou. Je to na dlho, ale dá sa to. Takže kto chce, tak buďte vytrvali a trénujte. Môžete si to zobrať ako hru a povedať si, teraz sa idem hrať a idem sa učiť intuíciu počúvať a čo to spraví, hej? Ale tak zase nie každý sa rád hrá, ale môžete skúsiť. Majte sa krásne, zdravím vás, Anna Beldenas.